posledné číslo dnešného absolventského koncertu bude kvartet v podaní všetkých dnešných účinkujúcich, a to pieseň od Anety Langerovej Voda živá. No a tým sa s vami aj lúčime. Ďakujeme vám za váš čas a dúfame, že ste si to tu užili a dobre sa naladili. No a že nasledujúce absolventské koncerty budú minimálne o takých kvalitných výkonoch, ako ste mohli počuť dnes. No ale teraz už kvartet a ich Voda živá. Miro, ty si kúzelník, pod nám to odčaho. Když končí se den a usne má zem, tak na malou chvíli vrací se zpět můj větrný svět, co osud tvůj sdílí, do všech světových stran, do všech koutů, co znám. Volám, když přichází noc, jak cítím jeho moc. Tvé světlo mi schází, promítne krátce, svůj snímek jde dálce, tvá duše se ztrácí, zdá se nezbylo nic, jenže čím dál tím víc, ve mně navždy zůstává tvoje voda živá. Čistá důvěřivá, ve mně navždy zůstává tvoje voda živá. Tiše odplouvá, čistá důvěřivá. Když končí se den a usne má zem, nevnímám čas, vrací se zpět můj větrný svět, snad probudí nás, zdá se nezbylo nic, jenže čím dál tím víc, ve mně navždy zůstává tvoje voda živá. Odpočívá, čistá důvěřivá, ve mně navždy zůstává tvoje voda živá. Tiše odplouvá, čistá důvěřivá. Ďakujeme vám veľmi pekne.
To bolo také nechystané slovo moje, to mi tak teraz skrslo v hlave. Ja by som chcela poďakovať vám všetkým, že ste prišli na náš absolventský koncert. Už to Mirko zo Šantal povedali, aj ty chcem veľmi pekne poďakovať, ale úplne najväčšie ďakujem, vieme komu patrí, že? Áno. Ja ešte doplním. Samozrejme pani profesorke Gogovej, ale pani korepetitorke Katke či slečne. Nasleduje, to sme si tak, že keby náhodou sa vám páčilo naše vystúpenie, takže vám dáme ešte našu obľúbenú. A ona, tá pieseň vznikla vlastne tým našim triom. Touto piesňou vlastne vzniklo to naše trio. A ono sa to strašne ťažko hovorí, lebo tieto baby vedľa mňa sú úžasné, veľmi dobre sa mi s nimi spieva. Ale naozaj to najväčšie ďakujem patrí pani profesorke Gogovej, ktorá nás viedla naozaj trnistou cestou, ktorá nebola vôbec jednoduchá, bola plná smiechu, radosti, ale aj pláču, aj strachu, aj to poznáte niektorí. Takže ešte raz jedno veľmi pekne ďakujem, hlavne jej aj vám všetkým. Takže Ladies Night. Ooh, yeah, oh, what? It's Ladies Night. This is your night, tonight, everything's gonna be alright. This is your night, tonight, come on girls. Girl, well, I got one, another special everywhere, everywhere. From New York to Hollywood, it's Ladies Night, and girl, the feeling's good. Oh yes, it's Ladies Night, and the feeling's right. Oh yes, it's Ladies Night, oh what a night, oh night. It's Ladies Night, and the feeling's right. Oh yes, it's Ladies Night, oh what a night, oh night. This is your night, tonight, everything's gonna be alright. This is your night, tonight, everything's gonna be alright. Romantic baby, ooh yeah, single baby, something get in my mind. Come on, on this oh baby, yeah, sing with me tonight. If you hear any noise, it's scared boys asleep. Come on, girls. Gonna sip out Ladies Night, sip out Ladies Night. Gonna sip out Ladies Night, sip out Ladies Night. Oh, this is Ladies Night, and the feeling's right. Oh, this is Ladies Night, oh, what a night, oh, night. This is Ladies Night, and the feeling's right. Oh, this is Ladies Night, oh, what a night, oh, night. Oh, Mr. Ladies, you're in the easy. You can fulfill all your dreams. Body here, body there, everywhere. This is your Ladies Night, got to be there. This is your night, tonight, everything's gonna be alright. This is your night, tonight, everything's gonna be alright. This is your night, tonight, everything's gonna be alright. This is your night, tonight, everything's gonna be alright. This is your night, tonight, everything's gonna be alright. This is your night, tonight, everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. This is your night, tonight, everything's gonna be alright. This is your night, tonight, everything's gonna be alright. This is your night, tonight, everything's gonna be alright. This is your night, tonight, everything's gonna be alright. This is your night, tonight, everything's gonna be alright.
Pizzi! Ďakujem, vy viete veľmi dobre, že koncerty v tejto koncertnej sále mám veľmi rada ich robím a budem ich robiť, áno. Aj keď som si povedala, že asi takéto sa mi už asi nepodarí. Možno podarí, možno nie. Povedali mi decká, že to hovorím každý rok a že vždycky niekoho vystrčím von. Tak verím im, že sa mi zasa podarí niečo takéto nájsť. Verím, že tieto moje šiestačky, ako aj iné, ktoré už si zarábajú na seba svojim spevom, budem môcť privítať potom ako hostky v tých programoch, ktoré, hovorím ešte raz, veľmi rada robím. A ďakujem vám za vašu pozornosť, ale zároveň by som vás chcela pozvať ešte 30. mája v malebnom prostredí Starý Klíš. Tí, ktorí sú skalní, vedia, o čom hovorím. Budeme mať koncert. Nemám ešte hodinu, musím ísť na rokovanie, nemám čas, ale bude to určite niekedy okolo 5., 17. alebo 18. hodiny, kde ešte raz budeme možnosť vidieť tieto devuchy pospolu a bude toho tam ďaleko, ďaleko viac. Srdečne vás všetkých pozývame na toto úžasné stretnutie, tak študentov, tak pedagógov, tak vedenie školy, tak našich priateľov, rodinných známych, všetkých. Tam sa nás zmestí strašne veľa, potom sa tam dojeme, je nám zle. Ale verte mi, že tie chvíle, ktoré strávim, či už tu s tými študentami, alebo mimo školy, sú pre mňa nezabudnutelné a jedinečné. Tak ako sú jedinečné každý rok absolventky, každá je iná, každá má niečo iné v sebe, každá niečo viac preferuje, niečo menej, niečo je lepšia, niečo je horšia, ale výsledky, keď sa chce, z jednej, z druhej strany sa vždy dostavia. Nebudem už ja rozprávať, teplo mi je, fuj, zle, na odpadnutie. Teším sa na vás 30. mája. Ďakujem vám veľmi pekne.